nečekaného, někdy to přináší krásné okamžiky. V našem virtuálním, internetovém a mobilním studiu ze zimních slovenských i českých firemních sportovních her jsme se najednou ocitli v tomto seskupení a uvidíme, co s tím uděláme. Takže ve studiu vítám vzácnou návštěvu Petra Vondru, dobrý den. Dobrý den, děkuji. Báru Soukupovou ze společnosti Evito, dobrý den. Dobrý den. A Jiřího Kastnera, Kasty.cz, Asociace firemních sportů. Ahoj i tobě. Ahoj. Tak, mě by zajímala na začátku taková jasná věc. Zimní slovenské, české sportovní firemní hry 2013. Jak se vám líbí? Som veľmi prekvapený a milo prekvapený, môžem povedať, že je tu super atmosféra. Všetci sa vieme takto baviť. Ja som nováčik, nepredpokladal, že vlastne to môžem očakávať z tohto celého víkendu. Je to super. Počasie, ako si spomínala, bol super. Dnes som otvoril hokejový turnaj. Chlapcom som poprial, aby si hlavne neublížili a držali hokejky dole, lebo zubná opatera na Slovensku je dosť drahá, tak to som im pripomínal, lebo majú určite doma manželky, aby sa vrátili s peknými zubami a domov a aby si hlavne neublížili, ale hovorím, že super atmosféra, ako veľmi som prekvapený z toho všetkého a veľmi rád som tu. Takže jste si to užíval, tu svoji roli? Určitě, určitě. Vy jste dokonce měl jet stejným autobusem jako právě účastníci her. Co tam probíhalo v tom autobuse? Jaká byla atmosféra, kromě toho, že jste tedy poučoval hokejky dole, kluci? Po včerajsku som si hovoril, že chalani budú spať a budú unavení, lebo asi tú večierku nejako prekročili dlhšie a práve naopak, oni boli zvedaví. Mal som mikrofón ako teraz a boli tam rôzne otázky ohľadom hokeja, ohľadom NHL a ohľadom hráčov. Dobre sme si porozprávali a bolo to pre nich zaujímavé, dúfam, že to bolo pre nich zaujímavé. Mě by to zajímalo z NHL, protože třeba dělali jsme rozhovor s panem Lenerem a on říkal, že co se týká sdílení, je Amerika někde úplně jinde než tady třeba Čechy, Slovensko, sdílení znalostí, že tam se lidé nebojí dát najevo to svoje know-how, nebojí se ukázat nějaké cvičení, protože potom celá ta liga jde nahoru a ti lidé se posouvají, obohacují. Tady spíš si tak každý hlídáme to svoje, děláme si na tom svém písečku. Souhlasíte s tím, jaký je váš názor? Tak keď hovoríme o NHL, je niečo iné. Je to najlepšia liga na svete a ten hokej sa mení, keď hovoríme o hokeji, ten hokej ide s dobou, ten hokej je rýchlejší, prešpekulovanejší, silnejší, hrajú tam kvalitnejší hráči, ako to bolo pred 10 rokmi, tak hokej ide s dobou a samozrejme aj my na Česku a na Slovensku musíme s tou dobou ísť tiež, aby sme ju zachytili, lebo nám, dá sa povedať, tí Kanaďania a Američania uteknú, samozrejme aj Švédi a vy ste tam tiež hore, no ale nám Slovákom asi skôr uteknú ako vám. Takže celkovo, hovorí správne, my musíme zdržať s dobou a musíme tým hokejom napredovať, takisto ako všetci ostatní, naša konkurencia. Mě zajímalo, jestli třeba, když jste se vrátil, nebo tedy ne úplně vrátil, ale když jste třeba mluvil s někým na Slovensku, tak jestli byly ty rozhovory, hele, co tam dělají jinak, prozrať to, ať to můžeme tady taky napodobit. Co dělají ináč, ja si myslím, čo nám chýba, tá kvalita v juniorských súťažech je u nás ako na Slovensku dosť nízka, neviem ako to je na Čechách, ale nám chýbajú kvalitné zápasy, aby ten hráč my vieme pripraviť hokejistu do 16 rokov. Je nakorčulovaný, je super hokejista, ale po tých 16 rokov nám niečo chýba, tá naša kvalitná liga. Tí chalani už v Amerike v tom veku hrajú 50, 60, 80 zápasov, hokejov rastú, tie zápasy sú náročné z dôvodu, že je tam veľká konkurencia. Napríklad v slovenskej našej juniorskej extralige je tam možno dominujú dva mužstva a tie zápasy, a keď sa stretnú tie dva mužstva, tak je to raz za 2 mesiace a tie ostatné mužstva možno nie sú tak výkonnostne advokátne, aby mohol ten zápas byť zaujímavý a náročný ako pre toho hráča. Tak vtedy sa hráč najmä vyvíja a ja si myslím, že tam zlyháme. Pojalo teďka to sdílení. My jsme se hodně bavili o tom, že v českém sportu je problém, že se připravuje kondice, technika té dané disciplíny a málo se trénuje hlava, psychika sportovce. Máš v tomhle zkušenost nějakou rozdílnosti? Takto, čo nám, možno Európanom, Čechom, Slovákom, Európanom názvem, možno chýba tá seba dôvera, taká hrdosť, sebavedomie, a hlavne nám Slovákom. Ja si myslím, že tá národnosť chýba. Prečo to je? Neviem, možno sme nejaká malá krajina, alebo, jak by som povedal, mladá krajina, kde ten vývoj ešte stále nastáva. V Amerike, ako to vidím, tie deti moje detské vyrastajú v USA, proste tá hrdosť je dosť veľká. Keď si všimnete, americká hymna, keď hraje, tak všetci majú ruku na prsiach. A hovorím, a to sa prenáša do života, a to sebavedomie chýba nám. Ja si myslím, tí chalani, jasné, Jardo Jágr, a títo už sú na tom trošku ináč. A je rozdiel, keď máš takýchto hráčov v mužstve, vedia
tú seba dôveru zo seba a dať do mužstva a proste vtedy sa urobí výsledok. Ako, a hovorím, keď ten hráč nemá takú skúsenosť, tak je tam trošku ako pokiaľ sa uťuká a pokiaľ to získa, tak to trvá nějaký čas. Já mám dámskou otázku, protože na hokej se ráda koukám, teda ten, který za něco stojí. Ale teď mě zaujalo, když jste mluvil o těch dětech, tak vlastně mi došlo, já toho o vás moc nevím. Nevím, jestli vaše žena je Slovenka nebo Američanka a zajímalo by mě, jestli vaše děti se cítí jako, že jsou Slováci nebo Američané, když vyrůstali ve státech. No v tom je problém, dobrá otázka, no tak takto, o sebe trošku, tak mal som to šťastie, ako by som povedal, lotéria, že som hral 17 rokov v NHL, takže tým pádom ja som v živote neplánoval, že budem žiť v USA, ale bohužiaľ rodina to tomu nasvedčuje. Mám 3 deti, dceru 23, študuje právo, mám 20-ročného syna, ktorý hraje univerzitný hokej ako college hockey, Michigan State University, a mám 16-ročného, takisto hraje hokej. Takže my sme tak polo Slováci, polo Američania. Oslavujeme Vianoce, ako sa patrí po slovensky, ale samozrejme máme aj jeden darček odložený na to 25., lebo príde Santa Claus. Nie? takže vedieme ich aj k tomu ako štýlu, aj tomu ako životnému štýlu, ale bohužiaľ, ako môžem povedať, oni sú Američania. Bohužiaľ, ako na Slovensku radi prídu, pozvú si babky a rodinu, ale bohužiaľ ich domov je tam a tam to vyrastajú. No a manželku mám Slovenku a z Popradu. Takže mluví slovensky. No jasné. A takto, čo je ďalší problém? My hovoríme doma anglicko-slovensky a môj slovník je nejakých 250 slov, ale to už nadávam, akože to je viacej. Takže začíname súvety alebo vetu po anglicky a dokončíme po slovensky, alebo je to naopak. Takže máme svoju reč, no. To sme vymysleli slovensko-anglickú reč. Já jsem se k těm dětem právě chtěla trochu dostat, protože vy jste včera mluvil o tom vzdělání, jak je důležité. Tak jak je možné vzdělávat na jedné straně zase vrcholového sportovce, kteří sami ti sportovci říkají, v tom věku, tedy 13, 14, 15 let, nepotřebuju nic slyšet, hlavně mi dejte nějaký ten sport, balón, puk, jako, a utíkají od té školy. Tak jak něčem profesionálním? Záleží na trénoch, ako to je jedna cesta, ako keby som trénoval ja aj na Slovensku, alebo na Čechách a mám 16-ročných chlapcov, keby donesie 4 alebo 5 alebo neprospieva, ako sorry, hokej by nehral, ako. To je jednoznačne, ako. Vzdelanie je dôležitejšie, ako keď si zoberiete koľko na Čechov máme hráčov, alebo na Česku, a ktoré majú vysokoškolské vzdelanie. A keď si porovnáte, koľko hráčov je v USA a v Kanade, a dosť veľa college players, ktorí hrali, ako študovali a dokončili školu a pokračujú ďalej s kariérou ako profesionálnou, je to super. Skončíte s hokejom, hokej je to lotéria, vážne, to je malé percento hráčov, ktorí dosiahnu NHL alebo hrajú KHL alebo proste si privyrobia tak na tom, že už nemusia do konca života pracovať, ale to je vážne, to je málo takých prípadov. Takže môj syn, ako keď chce hrať hokej, nech sa páči, študuj, vzdelávaj sa, maj radosť hokeja, nasleduj svoj sen a proste dokončí si školu. Keď chceš pokračovať vo svojej kariére hokejovej, nech sa páči. Sú aj iné krajiny hokejové, nemusí to byť NHL, ako ne všetko je o NHL. Hraj, raduj sa zo športu, preto je to krásny šport. Ale keď skončí s tým hokejom, on sa už vie zaradiť do spoločnosti, už má nejakú prácu, vie sa na niečo oprieť a proste môže pokračovať nejakou inou kariérou. Nemusí to byť hokejová kariéra. Tá hokejová kariéra je veľmi krátka. Priemerná hokejová kariéra v NHL, typnite si koľko? 4 roky? Ste na tom celku dobre. Nie každý má šancu ako Jarda Jágr hrať 22 rokov a streliť 900 gólov alebo 2000 nahrávek, takže ako hovorím, to je lotéria a to je jeden z koľko nás je na Čechách a na Slovensku. Jeden zo 7, 8, 9 miliónov, čo sme tam, takže nech sa páči, najdôležitejšie je vzdelanie u človeka.